Prajem vám krásny a ničím nerušený pondelkový večer. Moje meno je Rastislav Ruman, som koordinátorom Národného obrodenia a budem vás sprevázať dnešnou reláciou ako ďalej na Slobodnom vysielači. Históriu píšu víťazi. Stará známa veta, už toľkokrát potvrdzujúca krutú pravdu, že históriu, dejiny našej spoločnosti či spoločenstiev na Zemi pokrutili, či úplne zdeformovali tí, čo sa najviac snažia o nadvládu, podmanenie si iných kultúr či ras. Každopádne niekde, či na odľahnom mieste, alebo zapísané v bunkovej pamäti našich predkov ostali fragmenty možnej reality minulosti aj nášho národa. Ich odhaľovanie, patranie po črepinách a skladanie do mozaiky celku je úlohou či poslaním. Na túto cestu sa vydal aj náš dnešný hosť, múdry človek a priateľ, s ktorým budem pokračovať v cykle Osobnosti Slovenska, bývalý predseda Matice slovenskej, inžinier Marián Tkáč. Marián, vitaj. Srdečne pozdravujem všetkých. A ďakujem, že môžem hovoriť. Nech sa páči. Minule sme skončili niekde v staroveku, predpokladám, s Markom Aureliom a dnes budeme pokračovať ďalej v našich pravdepodobných dejinách alebo logicky vysvetliteľných dejinách, každý ako myslí. Každopádne, Marián, máš slovo, pokračujeme v odhaľovaní našej histórie. Nech sa páči. Odhaľovať históriu má zmysel vtedy, raz to naznačil, ak sa z tej histórie poučíme, lebo ak sa nepoučíme, tak je to zbytočne stravený čas. Ono, to také známe príslovie, že kto sa nepoučí z minulosti, musí ju prežívať, nedá sa nič robiť, funguje a platí. Takže skúsme sa pozrieť zhruba teda na tie udalosti po smrti Marka Aurelia, ten zomrel v roku 180. Takže to je vlastne viac ako 1700 rokov dozadu a pokiaľ sa nám to podarí a nebudeme sa zdržiavať, tak by sme mali skončiť zhruba okolo roku pred 1400 rokmi. Takže obdobie zhruba 300 rokov je obdobie v našich dejinách, keď Rímania, keď vrcholila moc Rímanov a pomaličky odchádzali do zabudnutia, ale naozaj len pomaličky, a západný Rím sa sťahoval do východného Rímu, teda do Byzancie, ktorá, ako sa potom ďalších našich prípadných pokračovania dozrieme, takisto mala významný vplyv na naše dejiny, ale už nie taký, by som povedal, uchvátiteľský, ako Rím západný. Rím západný mal záujem o naše územie, aj o našich ľudí, možno aj o naše nerastné suroviny, ktoré na Slovensku vždy boli, a ešte aj sú, chvála Bohu. Bol takým predobrazom všetkých ostatných, nazveme ich imperialistov, ktorí sa snažili vstupovať do našich dejín. Ja zvyknem hovoriť o nejakej čižme, ktorá duňala v našich dejinách niekoľkokrát, keďže ide o čižmu Nemecku, a tá nemecká čižma mala oficiálny názov Sveta ríša rímska nemeckého národa, tak si všimnite, ako by som povedal, to, čo Rímania robili voči nám a na našom území, postupne prešlo na Nemecko. Sveta rímska ríša nemeckého národa. To je obdobie zhruba až do roku 1805, keď bol ten bratislavský mier podpísaný, kedy už prestal ovládať západný svet rímsky cisár a začali ho ovládať trošku iní. No ale vráťme sa teda dozadu. Podľa Juraja Papánka, to je kňaz späť Kostolia, ktorý sa ujal výkladu slovenských dejín v čase, keď sme kompletný výklad nemali, a ten jeho výklad, vyšla teraz taká hrubá kniha, chvála Bohu, že vyšla, Dejiny slovenského národa, alebo Dejiny Gentis, po latinsky preložená do slovenčiny. Chvála Bohu, že vyšla, aj keď mnohí historici, nazveme ich s gebírom, spochybňujú, že či všetko, čo hovorí Papánek,
možno naznačiť prídavným menom slovenský. Isté, prídavné meno slovenský podľa nášho výkladu našich dejín je veľmi vzácne. My radšej hovoríme, že na Slovensku. Áno, to znamená, že povedzme dneska sa dotkneme takého pánovníka, ktorý bol podľa Juraja Papánka 12. slovenským kráľom. A keď som to niekde spomenul, že 12. slovenským kráľom, tak to bolo také, akýže slovenský kráľ, akýže Slováci, bol to kráľ na Slovensku. Tak dobre, neškriebme sa. Slovenský kráľ alebo kráľ na Slovensku, pre niektorých to je katastrofálny rozdiel, ale ak by sme si uvedomili, že každý, kto na tomto území žil, bez ohľadu na to, akým jazykom hovoril, a ono v podstate väčšina ľudí, ktorá na tomto území žila, hovorila po slovensky. Dnes tomu hovoríme slovenčina. Napríklad taká jedna veta mi prichádza na rozum, keď sem prišli Maďari, to bolo o niekoľko storočí neskôr, 896, ale to budeme hovoriť inokedy, ale tú vetu poviem. Veta drahá je tá riedka kaša, v slovenčine sa povie po maďarsky, drága a riedka kaša. Hej? To znamená, Maďari prišli sem a slova možno, že mimo poháňania koní nemali, ale chcem povedať, že v tomto priestore, v tomto území, týmto chcem povedať, zrejme slovenčina bola vždy dorozumievacím jazykom, bez ohľadu na to, ako vyzerala, ako sa vyvíjala. Zaiste, aj slovenčina v časoch, keď my sme boli mali, je trošku iná ako dnešná. Možno, že žiaľ Bohu, prijímame množstvo jazykových prvkov neslovenských, ale ten základ tu existuje. Takže doba rímska znamenala, že Rímania okolo roku 0, okolo roku narodenia Krista sa snažili zájsť za Dunaj, teda severne od Dunaja, čo sa im veľmi nepodarilo. Darilo sa im obsadiť Panoniu, to boli ich provincie, a za života Marka Aurelia, o ktorom hovorili minule, ktorý zomrel v roku 180 a ktorý na Hrone písal knihu a ktorý zažil zázračný dážď, keď Rímania by boli bývali porazení Markomanmi, kvádmi, našimi predkami, bez ohľadu na to, ako sa menovali. Tak prišiel zázračný dážď, kresťanská legia sa modlila, to zapísali aj kresťanskí a nekresťanskí autori z minulosti v staroveku. Prišiel dážď a ten ich zachránil. No a tento Marcus Aurelius teda sa snaží... Špecifikuj ten dážď. Aký dážď? Ako ich zachránil? Zázračný dážď na Hrone v roku 172, myslím, že to bolo niekedy začiatkom júla. Naši predkovia Markomani, ináč píše Juraj Papánek, že až za čas kráľa Bobáka, k nemu prídeme, Babáka, prešli naši predkovia od pomenovania Markomani k Slovenom. No dobre, takže v tom júli 172 naši predkovia obkolesili a zahatali Hron natoľko, že vojska, ktoré boli obklúčené, nemali vodu. Kone, ľudia umierali od smedu. A tedy vlastne nepršalo a na základe modlitieb spustil sa dážď, na základe modlitieb kresťanskej légie, tak je to zapísané v knihách. A tento akt, alebo táto skutočnosť je aj na stĺpe Marka Aurelia v Ríme. Kto bude mať možnosť byť v Ríme, tak na tom stĺpe sú výjavy. Skoro dá sa povedať, že to je stĺp, pamätník slovenských dejín. Na Piazza Colonna dodnes na tom námestí stojí stĺp, ktorý postavili v rokoch 170-175 syn Marka Aurelia. Jednoducho, bol to zázračný akt, ktorý sa na území Slovenska udial, zázračný dážď, ktorý zachránil Rimanov. Takže toľko by som k tomu dodal. Bolo to 11. júla, Rímania, 12. rímska legia bola zachránená, spôsobil to vraj dážď, ktorý kresťania vymodlili. Takže
Marcus Aurelius, to som chcel povedať, mal zámer zriadiť provincie za Dunajom na sever. To znamená, mala to byť provincia Markománia, ktorá zrejme by zahrňovala naše územie. Kto vie, ako by naše dejiny vyzerali, keby ešte užšie bolo prepojenie života našich predkov s Rímanmi. Ja si myslím, že všetko je tak, ako má byť. Ja si myslím, že rímske vplyvy na náš vývoj boli, ale boli len také, aké mali byť, zrejme silnejšie byť nemali. A keď už hovoríme o Rímanoch, tak uvedomme si, že nielen Slovensko na tom stĺpe v Ríme má svoj pamätník, ale aj Rímania majú pamätník nie jeden u nás. Ten najznámejší je na Trenčianskej skale. Na Trenčianskej skale, myslím, teraz je to zakryté vybudovaným hotelom. Neviem meno toho hotela, možno, že by sme aj nemali hovoriť, aby sme nerobili reklamu, ale jednoducho bolo to v čase, keď rímske légie sa dostali až k Trenčínu, až tak vysoko a ďaleko už boli. To znamená, že bolo to okolo roku, alebo presne v roku 179, teda ešte za života Marka Aurelia. To len potvrdzuje to, čo som hovoril, že Rímania mali veľký záujem do toho územie a chceli svoju ríšu rozšíriť až za Dunaj. No po smrti Marka Aurelia sa už im to nepodarilo, no a aj po tej smrti dochádzalo k sporom a k bojom a takým by som povedal duchovným odkazom toho všetkého je báseň Sama chalúbku Morho. A ja by som sa vrátil teraz k tomu, ako to vlastne, ako tá báseň vznikla, to je jednoducho Samo Chalúbka napísal v 19. storočí, ale čo vlastne opisoval, lebo to nebolo tak, že si Samo Chalúbka sadol, zažmuril oči a vymýšľal. Samo Chalúbka čerpal z dokumentov, z ktorých aj naši historici teraz môžu čerpať, ale zväčša, nechcem povedať, že sa im nechce, ale zväčša prevzali ten neslovenský výklad slovenských dejín, ktorý mnohé veci zamlčuje a mnohé prikladá iným. Hej? Už aj samotný ten pojem Germánia, Germánsko, ale to k tomu sa dostaneme ďalej, lebo ešte sme v časoch, keď tento problém ešte taký výrazný nebol. Takže, ale keď už som sa pustil do výkladu pojmov, možno, že by bolo dobre, neviem, či sme to minule hovorili, vybaviť jednu takú vec. Odkedy sme Slovákmi, my muži Slovákmi, odkedy sú Slovania a odkedy sú Slovieni. To je, myslím, že dôležité si povedať, že naši západní susedia, dokonca bratia, hovoríme im, menili naše meno. Neviem prečo, ale menili naše meno. Boli sme Sloveni, naše ženy zostali Slovenky, naše územie sa volá Slovensko, ale zhruba od 14. až 15. storočia my muži nie sme Sloveni, ale Slováci. Niekde som čítal, že to je také hanlivé ako hlupák, durák, hej? Ák na konci. My sme si už navykli, my to tak hanlivo neberieme, ale predsa len je to zaujímavé, že muži naši a ženy sa volajú inak. To je vplyv našich západných susedov prvý. A druhý vplyv. Premenili názov Sloveni na Slovani. Viete, ono možno, že niekto povie, že to je nepodstatné. Nie je to asi nepodstatné, ale pripomeniem speváčku, jednu krásnu ženu, už je staršia trošku asi, Lepa Brena, ona je moslimka z Bosny a Hercegoviny a spieva peknú pesničku. Tá pesnička sa volá, a teraz počúvajme, Ja sem Jugoslovenka. Ja sem Jugoslovenka, to znamená Juhoslovenka a nie Juhoslovanka, ako my hovoríme. Hej? To je veľmi dôležité, lebo ten pojem Sloven, Sloveni, Slovenky bol všeobecný. Platil pre všetkých. Tak ako Nestor píše, že kolíska Slovanov už teraz povedzme je na strednom Dunaji, dokonca na Devíne sa poklonila, poboskal zem, že toto je kolíska Slovanov. Takže to slovo Slovan vzniklo len preto, aby sme neboli my len tí Slovania. My sme ostali teda Slovákmi
a o všetky ostatné národy vrátane nás sa volajú Slovania, pokiaľ boli niekedy Sloveni. No a vrcholom všetkého už je, že myslím, že to sme minule spomínali, lebo mám tu na stole pred sebou ten časopis Slovenské zvesti, Slovanské zvesti, kde Jiří Polívka hovorí, že ako máme volať jazyk, ktorý používali v časoch Cyrila Metoda, či má to byť staroslovenčina, či starobulharčina, a tedy dal tam mekčina, a je to staroslovenčina. Je to také zaujímavé, že tak sme si to už osvojili, že aj naši niektorí historici používajú pojem staroslovenčina a slovenčina. Dobre, túto vec, ak dovolíte, priateľ, aby sme uzavreli. A poďme teda na to, čo sa vlastne dialo. Čo sa dialo v roku 374, to znamená 374, to je pred 1650 rokmi. Hej? Pred 1650 rokmi sa udialo to, čo ja teraz vyložím trošku tak zjednodušene možno, ale aby sme tomu rozumeli. Takže rozpínavosť susedov je trvalým problémom. Rímania v čase cisára Valentiniana, ktorý bol imperátorom od roku 364, to znamená, stalo sa to po 10 rokoch jeho vládarenia, veľmi sa usilovali budovať stanice svoje priestory za Dunajom. Hej? Za Dunajom, to znamená, že za územím nie Rímskej ríše. Od roku, myslím, 19 bola Panonia už ich provinciou, ale teda všetko, čo je nad Dunajom, už nie je Panonia. Takže napríklad to, čo je v Rusovciach, je nad Dunajom, tak to už nie je Panonia, ale to je jedna z tých rímskych staníc, ktoré na našom území začali stavať. A toto stavanie znášali s nevôľou predkovia naši a búrili sa proti tomu. Boli aj také chvíle, že prekročili hranice smerom na juh a dostali sa až do dnešného Talianska. No a v tom roku 374, respektíve v tom roku 374 naši predkovia tiež protestovali proti výstavbe staníc rímskych na našom území. A tak domáci panovník, ja hovorím, že z Nitry, lebo všetko svedčí o tom, že tá Nitra bola hlavným mestom bez ohľadu na to, ako sa predkovia volali, tak kráľ z Nitry Viduár poslal delegáciu, ktorá mala protestovať proti výstavbe rímskych staníc na našom území. A na čelo tejto delegácie postavil svojho syna Nitrabora. Hovorí sa, že aj jeho meno sa spomína ako Vitrodor. Ja som to meno Nitrabor prevzal od jedného takého historika, ako som ja, amatéra Alana Dologa. Sa mi poznáva to meno viac ako ten Vitrodor. Ale dôležité je, že tento Nitrabor bol úspešný, hej, v rokovaní. Až taký úspešný bol, že si ho Rímania vybrali a zobrali ho na výchovu do Ríma. Výchova v Ríme, to je niečo také ako... Myslíš indoktrinácia, vymývanie mozgov a podobne. Áno. Myslím, že mnoho našich dnešných politikov absolvovalo takéto školenie u našich západných, nazvime, priateľov. Hej? Takzvaný Aspen Institút, áno. Ale tentokrát to bol Rím, vtedy to bol Rím. No ale nie každý, kto také školenie získa, je hneď prudko proti. Niektorí sú nejaký kompromisnický. Tento jednoducho Nitrabor v Nitre zotrval niekoľko rokov. Za to hovorím, že toto sa odohralo pred rokom 374. A keď sa vrátil z Ríma, tak stal sa potom nástupcom svojho otca už pod menom Gabinius. Hej? Teda Nitraborovi a dokonca v tom Ríme zmenili meno na Gabinius. A tento Gabinius sa stal pánovníkom v Nitre. No a
už sme pri tom roku 370. Prepáč, Marián. Že ten Nitravor bol potom Gabinius? Áno. Nitrabor, takto, že syn kráľa Viduara nitrianského bol podľa jedných Vitrodor, podľa iných Nitrabor. A tento ako mladý človek sa dostal do Ríma na kurz geniality a ako vrátil sa stade už ako Gabinius, hej? Teda možno, že to meno Nitrabor a veľké R tam bolo, tak sa zmenilo jeho meno na Gabinius. Dosť na tom, že odteraz už hovoríme o Gabiniusovi, ale vieme, že o koho ide, hej? No. A tento Gabinius, keďže úsilie prekračovať Dunaj pokračovalo, a budovali rímske stanice čoraz severnejšie a jednoducho nedodržali to, čo sa dohodli, lebo myslím 20 kilometrov sa dohodli, že do 20 kilometrov môžete stavať, ale oni začali stavať napríklad aj v Stupave takéto stanice, hej? Rímania, áno? Rímania, áno. To máš podobne ako dneska to NATO a to rozširovanie sa na východ. Áno. Tedy to bolo viac na sever, lebo mocnosť bola na juhu. A teraz, keďže mocnosti sú zväčša na západe, tak sa to rozširuje východným smerom. Ale dejiny sa natoľko opakujú, že treba ich poznať a prípadne aj preto treba poznať, aby sme sa aj zachovali tak, ako v tých časoch sa naši predkovia zachovali. Totiž ten príbeh s tým Gabiniusom má pokračovanie. Hej? Takže Gabinius vo všetkej slušnosti žiadal, aby sa zrušila výstavba pevnosti. No a vtedy sa mu zdalo, že mu chcú vyhovieť, že Marcelianus, to bol taký správca tohto územia tu, ho pozval na hostinu do tábora Brigetio. Brigetio to bolo oproti ústiu Váhu do Dunaja, to je vlastne dnešný Komarom. Tá časť Komárna, ktorá je v Maďarsku, tak tam bolo Brigetio. A tam ho pozvali na hostinu. Myslel si, že ten Marcelianus chce sa s ním dohodnúť a chce ustúpiť. Išiel na tú hostinu a teraz na tú hostinu prišla aj krásna Konštancia. Hej? A teraz krásna Konštancia to bola dcéra jedného z tých, ktorí tam mali vplyv. A Valentinianus, som ho spomínal ako cisára, mal syna Graciana. A Konstantinus II, to oni boli spoluvladcovia, mal dceru Konštanciu. No a tá Konštancia bola zasnúbená so synom Valentiniana Gracianom, tak, aby som to ešte zhrnul. Existuje Valentinianus, cisár, existuje Konstantinus, alebo spolucisár a existujú dvaja mladí ľudia, Gracián a Konštancia, ktorí majú patriť k sebe. Lenže podľa všetkého tá krásna Konštancia sa stretla už predtým v Ríme s Gabiniusom, lebo teraz, keď prišla na to pohostenie, tak sa zahľadela do toho Gabiniusa, hej? Hovorí sa, píše sa, že už z rímskych čias sa poznali, ale kto vie, ako to bolo. Jednoducho, toto sa stalo potom zámienkou, že keď sa skončilo to posedenie tá hostina, tak Rímania zabili surovo nášho Gabiniusa, hej? Na čí príkaz, nevieme. Len treba konštatovať, že tá Konštancia rýchlo ju naložili do pripraveného koča a odviezli ju do Sirmia. Tam mali sídlo Rímania. Tam už čakal ten Gracián, budúci cisár, ktorý si ju zobral za ženu. Hej? A tak vlastne vodca Slovákov, nazvime ho tak, Gabinius, ktorý chcel obrániť svoje územie, skončil tragicky. To len tak hovorím a pýtam sa, ako keby vždy vodcovia Slovákov, tí statoční, mali skončiť tragicky. Nebudem sa vrácať do histórie. Niekedy, a to mi dneska jedna pani hovorila, vzácna pani, nepoviem priezvisko, poviem len krásne meno Klára, mi volala, hovorí, pán Tkač, ja každý deň dávam na omšu za túto vládu, lebo sa bojím, ako skončí jej predseda. Nič viac ďalej nepokračujem. No a to, že im zabili kráľa, to poburilo tých kvádov, spojili sa so Sarmatmi, to boli ako susedné kmene,
a vyslali skupiny až za Dunaj, ktoré tam plienili, brali si aj nejaké tie, by som povedal, výboje, to znamená, že brali aj nejaké zvieratá, odviedli si množstvo rozmanitého dobytka domov, hej, to znamená, že išli takto pomstiť svojho kráľa. No a keďže nepokoje boli veľké, tak do Brigetia sa unúval osobne cisár Valentinián, hej. Povedal si, že idem ja, upokojím ich, budem s nimi rokovať. No a vtedy naši vyslanci, a tedy tuto sa začína sama chalúbka Morho, prišli a boli neústupní. Cisár sa veľmi rozčúlil. Jeden zo Slovenov tedy vyzul čižmu, hodil do cisára, zakričal Morho. Hej, cisára trafila mŕtvica. A 17. novembrový deň roku 375 na základe toho zomrel. Jeho stolec sa ocitol v studenej vode Dunaja. A samo chalúbka ako keby bol prítom. Hej? No. Takže toto bola reakcia našich predkov na to, čo im urobili, nazveme to, okupanti. V slovenskej povahe takéto odpovede tvrdé na obsadenie svojho územia existovali aj ďalej. A ja som to všetko spomenul len preto, aby sme si nemysleli, že samo chalúbka si vymýšľal. Hovoríme o časoch, keď sú aj zaujímavé informácie o tom, že Sveta Helena, ktorá žila trošku skôr, okolo roku 270, Helena sa vydala za generála Konštancia Chlóra. Ten sa stal s ňou otcom Konštantína budúceho veľkého okolo roku 274. No a keďže bol taký v Ríme úzus, že keďže sa stal spolucisárom tento Konstantín Chlórus, tak musela od neho žena odísť, lebo on si musel zobrať za ženu dcéru spolucisára Maximiliana, a to Teodoru. A tak Helena odišla preč z Ríma a podľa tohto Alana Dologa žila 13 rokov v Nitre a na okolí. A čo tomu nasvedčuje? Nasvedčuje tomu to, že ona bola Helena Jelena, je tam obec Jelenec. Nasvedčuje tomu aj to, že drevo z kríža Ježiša Krista, lebo ona to bola tá svetica, ktorá bola aj v Jeruzaleme a našla kríž, na ktorom bol Ježiš Kristus ukrižovaný. A čiastky z toho kríža, bolo to roku 326, keď to našla, sa objavili aj na obale Nitrianskeho kódexu, ktorý vznikal trochu neskôr, ale vznikal podľa všetkého, podľa mnohých ľudí v rómskom Benediku. Dobre, nemusíme to teraz riešiť, či to bolo tak, či nie, ale iné národy by neodvrhli takúto povesť. Povedali by, napríklad ako Maďari hovoria, svetoštefanská koruna, ktorú svätý Štefan ani len nevidel, pretože vznikla o niekoľko 10 ročí neskôr, ako on zomrel. Takže Gabinius, Rímania, naše Slovensko. Keď bol v Ríme útlak kresťanov, zväčša utekali na sever za Dunaj, a keď utekali na sever za Dunaj, tak za Dunajom bolo Slovensko, ktoré malo rôzne iné názvy, ale naši predkovia pod rôznymi inými menami vtedy tam žili. Hej? No a takisto sa aj na tom stolci v Nitre striedali panovníci. Dokonca viete, že to takzvané sťahovanie národov ja osobne neuznávam, a aj mnohí moji kolegovia a mnohí už aj historici s gebírom, s papierom nespochybňujú, ale hovoria, že toto je jeden z výkladov, že národy sa sťahujú. Ja to hovorím tak ironicky, že na železničnej stanici Laugarício, dnešný Trenčín, hlási miestny rozhlas: pozor, z prvej koľaje odchádza rýchlik plný kvádov na západ. Pozor, na druhú koľaj prichádza rýchlik plný Slovenov z východu. Áno, takže tak to určite nebolo. Pohyb ľudstva
existoval, ale nie masové celé národy, najmenej poľnohospodárske, pretože kedy sa má roľník sťahovať? Na jeseň zaseje, na jar zasadí, okopuje, čaká úrodu, v lete, v jeseni, a keby tú úrodu nezobral a keby odišiel vtedy, tak zahynie. Keby odišiel v zime, nemal by nič zasiaté. To znamená, ja osobne a iní, a sama logika hovorí, že sťahovanie národov je jeden podfúk proti Slovanom, lebo keď sa Sloveni sem prisťahovali v tom 4. a 5. storočí, niektorí dokonca dátum poznajú, to znamená, že sú tu len hostia a my ich môžeme odtiaľ kedykoľvek vytlačiť. To je veľmi vážna vec. Slovania sú pôvodným obyvateľstvom Európy, nielen strednej, ale väčšej časti Európy. Neviem, či sme minule o tom už nehovorili, aby sme sa neopakovali, ale existujú aj také úvahy, aj také podklady a doklady, že Európa, Severná Európa bola celá slovenská. Veď napokon donedávna, niekoľko storočí dozadu, boli lužickí Srbi na území dnešného Nemecka, ktorí boli, a ešte tam dožíva zo pár stoviek takých ľudí, ktorí hovoria nám zrozumiteľnou rečou, volajú sa lužickí Srbi. Ale intenzívny tlak zo západu, ktorý my teraz hovoríme tlak anglosasov, viedol a vedie postupne k tomu, že sme ako keby vytlačaní z našich pôvodných sídlisk smerom východným. Takže chcel som to všetko povedať, ale povedal som to preto, aby som uviedol, že prišiel asi rok 395 a nie národ tu zostal, ale taká bojová skupina, zo skupenie Géti či Góti pod vedením Hunimunda prišli do Nitry a čoskoro sa nitrianskou kráľovnou stala Fritigilda. Marian, Góti odkiaľ pochádzali? Prosím? Góti odkiaľ pochádzali? To boli nástupcovia Rimanov, alebo to bola... Nie, to boli, v podstate sa hovorí, že to boli Slovania tiež, prichádzali z východu, hej, a utekali pred Húnmi, dá sa to tak povedať. To znamená, že to boli ľudia, ktorí nám rozumeli a my sme ich rozumeli im. A obsadili Nitru zhruba na 75 rokov, no a to už by sme mohli teda prejsť k ďalšej osobnosti slovenských dejín alebo dejín na Slovensku, k Fritigilde. To meno je momentálne absolútne neznáme. Niekde sa píše Fritigil, niekde sa píše Fritigilda, ale podľa... Nevzniklo z toho slovo Frigita? Nestretol som sa s tým. Môže to byť aj tak. To by možno, že bolo potrebné trošku viacej rozvíjať teóriu a trošku viacej sa opierať o zdravý rozum, tak by som povedal, a hľadať mena. Ja som ju stretol v Nitre a volala sa Fritigilda. Stretol? Takže podľa Juraja Papánka bola 14. slovenskou kráľovnou, alebo teda kráľovnou na Slovensku. Je to dôležité, lebo zdá sa, že ženy sme do našich dejín vtiahli nedávno, ale ženy v našich dejinách boli odpradávna a boli to ženy, ktoré boli zväčša dobré, najmä keď prišli z východu. Poviem to takto, ako sa to dá v budúcnosti ešte na to poukázať. Horšie bolo to so ženami, ktoré prišli zo západu a je zaujímavá vec, že mnohí naši predkovia Nitrania sa zahľadeli do Bavoriek. Hej. Bavorku za ženu mal Pribina. K Pribinovi sa ešte dostaneme. Hej. Hovorí sa, že jedna z dvoch žien Svätopluka bola tiež Bavorka. A Bavorka bola aj žena Štefana, budúceho uhorského kráľa, ktorý založil alebo učil sa vládnuť v Nitre. Takže ho môžeme považovať za Nitrana. A tá Gizela urobila, čo urobila v dejinách, ale to nebudeme skakať dopredu. Zatiaľ sme v tom 4. až 5. storočí. Situácia je taká, že v Nitre sa ujímajú vlády Góti, Hunimund
a Fritigilda. Bola to teda v zmysle etnickom nie Slovenka, ale Vizigotka alebo Gotka. To sú také tie kmene, ktoré tie ako bojové zoskupenia sa presúvali národy, ale ako Slováci sa nepresunovali. Podľa všetkého bola táto Fritigilda ariánskeho vierovyznania. Tu by sa bolo dobre pristaviť, lebo to ariánske vierovyznanie bolo veľmi rozšírené a až do roku zhruba 325 rovnocenne bojovalo, nazveme to, že s katolicizmom, hej? Až v roku 325 na Nicejskom koncile bolo odsúdené. A čo to bolo, to ariánstvo, hej? Áno. Ariánstvo to bolo učenie nazvané podľa alexandrijského biskupa Ariusa a jeho základná myšlienka bola taká, že nepriznával Kristovi rovnocennosť s Bohom Otcom a so Svätým Duchom. Hej? Ariáni hovorili, že Otec stvoril na začiatku Krista ako prostredníka medzi sebou a tvorstvom a že teda nie sú rovnakej podstaty, Otec a Syn. To preto sa dodnes v krede sa modlíme, že o Kristovi ako o splodenom, nie stvorenom, o vyznaní viery, ktoré má svoj pôvod teda v Niceji v roku 325. Toto učenie na prvý pohľad by povedal naši, Bože môj, no tak vykázali to tak a ani tak. Lenže to malo dosah aj na kráľovské korunované hlavy, lebo jedni, najmä tí západňari, až pokiaľ to neodsúdili, vlastne považovali to, čo je božské, viac ako to, čo je od Boha odvodené. To znamená, cisári nechceli byť druhoradí, trochu to parafrazujem, nechcel by som nejako prejsť nejaké určité medze, ktoré u nás v národe sú. Jednoducho, ak je Boh Otec viac ako Ježiš Kristus, tak je aj viac ako nejaký rímsky cisár. Hej? Logicky tak to aj je, lenže rímsky cisár chcel byť pánom na svete a tak vlastne to ariánstvo ho znižovalo jeho hodnotu, toho kráľa, toho cisára. Hej? Takže toto bol ten svetský dôvod, prečo dochádzalo k takýmto sporom medzi Ariánmi, ktorých nazvali bludármi, hej, a tými, ktorí sú predchodcami, teda nazveme to katolického vierovyznania. Na tom rokovaní v Nicei je zaujímavé to, v tom roku 325, že tam fyzicky napadol prítomný svätý Mikuláš toho Ariusa. To znamená, že náš svätý Mikuláš, ktorý roznáša darčeky, mal aj svoje peste a keď bolo treba braniť svoje idei, tak nezaváhal. Hej? No a zdá sa, že skôr na západe, ako u nás, to ariánstvo skončilo a Fritigilda, ktorá prišla ešte viac z východu, ako je Nitra, tak rozmýšľala, že čo s tým? Tak napísala list do Milána. V Miláne bol biskupom svätý Ambros a ona mu napísala list, aby jej vysvetlil pravú vieru. Niekde sa dopočula od rímskych vojakov, možno čo ja viem, že existuje takýto muž, ktorý sa v týchto veciach vyzná. Hej? A teda Fritigilda napísala list a z Ríma jej prišla odpoveď. V roku 396 dostala z Ríma odpoveď od biskupa Ambróza. Ambrós ju poučil, ale pocitila ona, že by bolo lepšie, keby do toho Ríma, do toho Milána išla a sa s ním osobne stretla a porozprávala. Hej? A tak tá naša Fritigilda sa vybrala do Milána. Do Milána išla asi zložito a dlho, neboli ani vláky, ani lietadla, takže zrejme nejaká misia na koňoch prekračovala Alpy, však aby sa dostali do Milána. A keď prišli do Milána, prišli tam niekedy začiatkom apríla 397,
10. apríla, podľa toho, čo som niekde čítal, dorazili do Milana, ale Ambróz už bol 6 dní mŕtvý. Teda nestretla sa so živým Ambrozom, a tak bola na jeho pohrebe, prijala krst, teda už nie ariánsky, ale kresťanský, a vrátila sa domov. Biskup, ktorý zostal po Ambrózovi, ináč Ambróz bol tiež biskupom, to je veľmi zaujímavá história, ale trošku sa vykláňa z našich dejín, takže nemusíme pokračovať. Jednoducho nebol kňazom, nechcel byť kňazom ani biskupom, ale ľud ho vraj prinútil, aby sa tým biskupom stal. Takže Fritigilda, a toto je teraz dôležité, dostala odkaz, ktorý jej pripravil Ambróz cez svojho pobočníka, jej oznámil, že by mala urobiť dve veci. Že by mala zriadiť biskupstva, a ona zriadila, keď sa vrátila, 4 biskupstva, vlastne len 3, lebo nitrianske už existovalo. A teraz si uvedomme, čo hovorím. Píše sa rok 397 a v Nitre už existovalo biskupstvo. Nebolo asi obsadené, tak za biskupa menovala Sunniasa. Sunnias bol zrejme učeníkom Ambrózovým. Olomouci zriadila biskupstvo, tam bol biskupom Ambrózov žiak Fretol, a ďalšie 2 biskupstva, ktoré sa ťažko dajú momentálne identifikovať, ale spolu 4 biskupstva zriadila. Tak to bol prvý výsledok jej služobnej cesty do sveta, zahraničnej cesty. A druhý výsledok bol ten, že uzavrela dohodu Notitia Dignitatum s Rímom. Rím, aj keď už jeho vláda slabla, stále mal problémy s tým, že si nevedel poradiť s Markomanmi, s Kvádmi, s našimi predkami, Gótmi. Hej? A tak požiadal ju, a ona to urobila. Môžeme našim posluchačom povedať, v ktorom je to roku? Ešte raz. To roku 397. To znamená, že 3 roky pred rokom 400, hej? Dobre, ideme ďalej. Takže už v tom roku sedí na stolci, alebo od toho roku sedí na stolci biskupskom v Nitre Sunnias. Odložím teraz všetko ostatné, a k tomu Sunniasovi sa ešte vrátim. To meno Sunnias je zapísané v rímskych análoch medzi biskupmi a je uvedený medzi biskupmi našimi, len nie je to tak jasne napísané, že v Nitre, a že neveľmi sa k tomu všetci tí, ktorí by potrebovali každú vec mať z 2 strán osvedčenú, neveľmi sa radi k tomu hlasia, keď majú len jeden historický záznam. A zase teraz úplne odbočím, ale len poviem, že keď im to ale vyhovuje, tak im stačí aj jeden záznam. Napríklad, opakujem, skáčem inde, vrátime sa, existuje spis o obratení Bavorov a Korutancov z roku 870 a v tom spise ako v jedinom pramení sa hovorí o vyhnaní Pribinu z Nitry. Nikde inde sa to nepíše. Len v tomto pramení. Čo samotný nemecký historik, jeho meno povieme na budúce, spochybnil. To znamená, že ale naši historici, najmä bratia Česi, na tom základe stvorili Veľkú Moravu. Vyhnanie Pribinu z Nitry je doložené len v jednom spise, o ktorom súčasný nemecký historik povedal, že je tam určitá lož. Napríklad lož je v tom, niekto niečo píše? Vidíš to? Rasto? Dobre, tak ja pokračujem. Vidím to, len nie je to k téme. Hovor ďalej. No, takže chcem povedať, že k tomu sa dostaneme, k Pribinovi, hádam sa dostaneme v ďalších našich reláciách, lebo ide o roky po roku 800, my sme stále pred rokom 400. To znamená, dôležité je si uvedomiť, že keď v roku 880 sa stane nitrianským biskupom Viching, nikde nie je napísané, že tedy pápež založil biskupstvo. Len menoval Vichinga za biskupa. To je veľmi dôležité, čo si tiež neuvedomujeme, hej? Lebo toto, keď si uvedomíme, čo ja hovorím,
dáva históriu Nitry o 400-600 rokov ďalej dozadu. Robí z nej významné centrum oveľa skôr, ako my si to uvedomujeme. Pardon. Takže, aby som ešte dokumentoval to, čo hovorím o biskupovi Suniasovi, píše aj v dejinách nitrianského biskupstva Jozef Vurum, historik a biskup. To je veľmi zaujímavé a veľmi dobré. Marian, pauznem ťa, pretože ja to predsa len prečítam túto otázku, respektíve túto pripomienku a pokúsim sa na ňu jednou vetou odpovedať. Môžete prosím vás premenovať reláciu vzdelávania o minulosti na miesto ako ďalej? Ako ďalej je o východiskách z toho, čo je dnes a ako je len začiatok ďalších otázok hľadania východiska z daného stavu. Kto, kedy, kde. Pán Tkáč je skutočne veľmi múdry, premúdry a vie aj 8 hodín rozprávať zaujímavé o minulosti a určite poučné pre študentov dejín. Vy nemáte hostia po prezidentských voľbách na tému ako ďalej? Nie konceptu. A toto patrí žiaľ niekde inde ako cenné info. Je to mimo tému, taká pravda. No, pani Evka, ja si myslím, že to nie je mimo tému, pretože v reláciách ako ďalej sa snažíme ľuďom ukázovať cestu ako ďalej. Ale na to, aby vedeli ako ďalej, potrebujú vedieť a poznať svoju minulosť. Jedine tak budú vedieť plnoprávne a pri plných zmysloch vedieť rozhodovať o svojej budúcnosti. A to sme mali možnosť vidieť aj v dnešných voľbách. Čiže všetko so všetkým súvislí pani Evka a verím, že na Slobodnom vysielači sa o prezidentských voľbách rozprávalo v úplne iných reláciách ako v tejto, ako ďalej. Ja len toľko. Nech sa páči. Marian, pokračuj. Ja len ťa raz to doplním, lebo veď predsa, keď si ľudia uvedomia, čo hovoríme o tých cudzích vplyvoch na našu minulosť a tie cudzé vplyvy sa prejavujú aj v súčasnosti. Áno. A teraz, keby sme mali, keďže sme pred druhým kolom volieb, tak by sme sa mali možno pýtať, a kto je Gabinius? Korčok alebo Pellegrini? Keď už nehovoríme o tých ostatných, ktorí odpadli, hej, nepostupili. Naozaj, kto je teda Gabinius? Kto by sa správal ako Gabinius, ktorý by išiel do otvoreného v podstate boja s Rimanmi, otvoreného boja, bol zabitý. Nebudem na túto otázku odpovedať, ale chcel som ťa len doplniť, že keď nebudeme poznať históriu, tak nebudeme hrdí a nebudeme mať vnútorný dôvod konať tak, ako by sme konať mali. Ešte jedna veta k tomu. V Maďarsku našich susedov je história, dejepis maturitným predmetom. U nás sa história, pokiaľ ja viem, skončí v 8. ročníku. Už ďalej sa neučí dejepis. Vôbec sa neučí. Potom naši ľudia nie sú hrdí, lebo nemajú byť na čo. Môj syn, neviem, či som to už nespomínal, ja mu hovorím, Andrej, prečo vy ste tak slabo hrdí na Slovensku? Otec, nemáme byť na čo. Veď vidíš, keď je hokej a futbal a vyhrávame, nosíme slovenské vlajky, ale históriu, minulosť, osobnosti, my sme zo všetkých významných osobností urobili kontroverzné. Kontroverzný aj Svätopluк, kontroverzný je aj Husák, aj Hlinka, aj Štúr je kontroverzný, aj Štefánik je kontroverzný. My nemáme. A zdá sa, že našich ľudí naša história nezaujíma. Skôr by som povedal, že ich zaujíma stále do okolečka rozoberať, kto bude prezidentom, prečo voliť toho, prečo nevoliť toho. Ale to, aby sme si fakt, ešte raz poviem, vedeli na základe minulosti zvoliť našu budúcnosť, tak na to potrebujeme tú našu minulosť poznať. Ja len toľko toto. Áno, no ja som rád, že tí ľudia to počúvajú, aj keď možno, že by radšej počuli niečo iné, lebo len neustálým opakovaním veci sa im dostanú nejako do povedomia. Ja zase poviem, že urobím si reklamu knihy, ktorá vyjde, ktorá bude 5. júla uvedená do života v Nitre. Bude sa volať Viking, strach pred Svätoplukom. A v Nitre chcú naši priatelia, povedzme národovci, urobiť tú vec, ktorá nebola. Privíta kráľ Svätopluk v roli niektorého z hercov, privíta 20 jazdcov, ktorí prídu v sprievode s Konštantínom a Metodom. Konečne ľudia máli budú vidieť, že asi to tak bolo vtedy. Totiž ak to ľudia nepoznajú, nevidia, najmä nevidia, hej, tak si nevedia uvedomiť
o čom je reč. Ale môžeme pokračovať ešte, hej? Rasto? Jednoznačne, hovor. Tak ideme na to. Spomenul som toho biskupa Suniasa, spomenul som, že o ňom sa píše v dejinách nitrianskeho biskupstva od Jozefa Vuruma a ešte poviem, že aj terajší biskup a historik William Judák pozná meno Fritigilda, pozná meno Sunias, ale v určitom zmysle spochybňuje podloženie vzťahu k Nitre. Avšak pod čiarou uvádza, že zoznam biskupov nachádzajúci sa vo Vatikánskom tajnom archíve uvádza spomedzi biskupov v Nitre ako prvého práve Suniasa. Hej? No, bodka. Takže, aby sme uzavreli toto obdobie, Fritigildino obdobie, tak ešte by sme mohli spomenúť, že v tom čase práve Sunias a Fritigilda napísali list aj svätému Hieronymovi. Hieronym bol rodak z Ilírie, to znamená tiež Sloven, v tom zmysle, že rozumel našej reči a sám sa dostal do egyptskej Nitrie. V Egypte pri Alexandrii bola mesto, dedina Nitria, kde žili ľudia, ktorých tamojší biskup nemohol kontrolovať, lebo nemohol robiť vizitáciu, ako sa hovorí, lebo nerozumeli ich reči. Tak tam pozvali Hieronyma a ten Hieronymus odpovedal Suniasovi a odpovedal aj Fritigilde. A okrem iného povedal aj to, že to je taká trošku kritika. Hieronymus to videl tak, že cirkev do tých čias, pokiaľ sa nespojila s mocou svetskou, s ligotom zlata, striebra, tak bola veľmi príťažlivá pre tamojších ľudí, ale potom už bola príťažlivá menej, čo by sa dalo povedať, nemáme to asi spomínať, lebo. Vráťme sa teda ešte do toho obdobia z iného pohľadu a síce, že ako to potom pokračovalo. Fritigilda sa stala kráľovnou a ona mala syna Gesimunda a ten Gesimund, keď už asi Fritigilda nežila, lebo bol už starý, mal 72 rokov a ako tedy bolo zvykom, bol na lúpežnej výprave v Dalmácii, ktorú vraj spustošil a keď ho vládca Chorvátov Čudžimír dochytil pri Pleso, to je dnešný Balaton. Predstavte si, že v latinských spisoch sa volá Pelso ako pleso, hej, prehodené písmena. To tiež svedčí o tom, kto tam žil. No a starca však v jeho veku obdivuhodnom oslobodil, napriek tomu, že mu robil zle. No ale Gesimund sa cítil ponižený a tak ešte v roku 469, to je naozaj už desiatky rokov po Fritigilde, pri rieke Ipel absolvoval svoju poslednú bitku a tam zahynul. Takže týmto skončila éra Gótov v Nitre, no a skončila sa aj éra Ariánov v našich dejinách, zdá sa. No a ako som už spomenul, prichádzajú ďalší králi, slovenskí králi podľa Papánka, králi na Slovensku. Po roku 469 vládol tuto nejaký Marot, alebo Marovod, potom Babák. A za vlády tohto Babáka Sloveni, teda Slováci, zanechali meno Markomani, to píše Papánek. Takže môžeme pomaličky prejsť k ďalšej osobnosti, ktorú však ťažko časovo zaradiť, pretože o tejto osobnosti sme sa dozvedeli na základe náhody. V oktobri roku 2005 počas výstavy priemyselného parku v Poprade Matejovciach išli robotníci odbagrovať mláku a vtedy bager narazil na zhrubový objekt, na hrobku, nad ktorou bola veľká mohyla a odkrylo sa niečo, čo sa štandardne neodkrýva. 5-metrovej hĺbke sa zachovalo dovedna asi 12 tón vážiacich driev, 4,5-metrové brvná, staré vyše 1600 rokov. A my ako
nepoučení alebo poučení históriou, sme si povedali, tak to boli Germáni a všetko toto dali na prieskum do Nemecka. To je teraz vedľajšie. Vrátilo sa to. Už je to zase na Slovensku od vláňajšieho leta a ja by som sa tejto osobe alebo tomu obdobiu len trošku venoval s takou poznámkou, že Slovenskom je aj územie pod Tatrami. A zatiaľ, čo všetky tie osobnosti, ktoré sme doteraz rozoberali, väčšinou bývali, žili, pracovali pri Dunaji, pri Váhu či pri Hrone, ale teda ľudia, Božie stvorenia, od vekov žili aj pri Dunajci, teda Malom Dunaji, pri Torise či Hornáde. Ne? No a keďže iba drobná časť dejín je na písme, všetko ostatné sa dozvedáme z archeológie. Na písme je iba podľa Pavla Máčalu, ktorý je archeológ Košice a pracoval chvíľu v Matici Slovenskej, napísal knihu o Slovanoch, o archeológii, že na tých kostiach nie je napísané, že toto je Slovan, alebo toto je otrok. Na tých kostiach to nie je napísané. To znamená, že ako v našich archeológovia hneď dopredu vedia, že to bol ten, alebo bol ten podľa nejakých pohárov, črepín, ale tie pohára a črepiny nemajú taký jednoznačný mysel. Nie je teraz dôležité popierať archeológov, povedať naopak. Vďaka archeológom toho nálezu z októbra 2005 máme dôkaz, že kniežatá žili v minulosti aj priamo pod Tatrami. Lebo ten hrob, ktorý potom, ako som naznačil, sme odsunuli do Nemecka, kde ho preskúmali, seriózne preskúmali, vrátili, verme, že všetko. A od minulého roku, od leta je v Poprade, každý si to môže pozrieť, v Poprade. A ja by som len chcel povedať, že našli tam vlastne v tom posmrtnom ložku ako keby v hrobe, ktorý bol veľmi veľkolepo urobený, ostatky ani nie 20-ročného, 177 cm vysokého mládenca, asi príslušníka významného potatranského rodu. A jeho osud by naznačoval, o jeho osude píše sa v monografii dvoch archeológov Karola Pietu a Terezy Štolcovej, knieža z Popradu a jeho hrobka. Hej? No a oni, títo archeológovia dosvedčujú, že to bolo knieža. Ten titul vychádza zo zaužívanej nemeckej terminológie, doslova Fürst a tak ďalej a tak ďalej. No a teraz niektorí z tých, ktorí opisujú toto veľké objavenie, nazvali toho človeka Matejom, možno, že preto, že ho našli v Matejovcach pri Poprade, tak my môžeme tiež pracovne hovoriť, že ide o Mateja z Popradu, knieža z Popradu. No a podľa úvah v tej knihe, najmä sa držím tej knihy Knieža z Popradu a jeho hrobka, strávil Matej podobne ako ten iný Slováčisko Gabinius nejaký čas v Stredomorí, možno, že v Ríme, hej? Zrejme bol kresťanom, veď okolo roku 380 už, teda kresťanstvo u nás bolo, ariánske bolo, práve, nepráve, hej? Teraz to nerežme. Už vieme, že Fritigilda sa oboznámila s pravovierou. Tento Matej z Popradu možno, že stoloval ako Riman, alebo sa zistilo, že jeho strávu tvorilo prevažne barania a kozľacie mäso. Menej bolo hovedzieho, veľmi málo bravčoviny a tak ďalej a tak ďalej. Všetko toto nemusíme citovať, nemusíme čítať. Veľmi dobre, aj keď som to trošku spochybnil, že sa toho ujali medzinárodní odborníci, archeológovia, výskumníci. Napríklad dánsky vedci zistili, že tento človek trpel hepatitidou typu B. Táto informácia posúva poznanie lekárov o tom, čo v minulosti bolo s vírusovými ochoreniami. Z toho tela sa zachovala len tretina a lebka sa nezachovala a väčšina informácií pochádza zo zubov. Naznačil som a teraz len poviem presnejšie, že konzervácia sa udiala v Centre pre baltskú a škandinávskú archeológiu v nemeckom meste Schleswingu a od 27. maja minulého roku vrátila sa domov a je vystavená v Popradskom múzeu. Tak, ktorý môžete, choďte navštíviť, lebo čo človek vidí, je viac ako to, čo človek počuje. Na východnom Slovensku však našlo sa aj viac
archeologických objavov, ako si nevenujeme im takú pozornosť, ako by sme možno, že mali. V roku 2009 pri Ražňanoch nedaleko Prešova takisto tam archeológovia vykopali, našli unikátne stopy po sídle kráľa Vandalov z prelomu 3. a 4. storočia. Podľa niektorých aj zahraničných expertov Vandali sú Slovania, boli Slovania, Vandali, Venedi, Slovania. Ostrovanoch ešte v 18. storočí, čo je tiež nedaleko Prešova, tam tiež našli starú hrobku. No a vyvstáva tak otázka, že možno, že to je aj otázka financií, možno, že venujeme viac, budem aktuálny, na zbrojenie a potom tú výzbroj rozdáme ako na školstvo, kultúru, na archeológiu. Koľko na Slovensku je lokalít, ktoré keby archeológovia mali na to prostriedky a mohli to preskúmať, čo všetko by sme o našej minulosti vedeli, čo nevieme. Naozaj je tu problém s peniazmi. Mám informáciu od môjho priateľa, ktorý sa zúčastňuje na vykopávkach na Devíne. Ani tam ešte všetko nemáme preskúmané, pretože financujú tie vykopávky Rakúšania. Ako je možné, že národy okolo nás venujú peniaze dokonca na náš výskum a my sami ich nevenujeme? Ako je možné, že napríklad, keď už sme na východnom Slovensku, v Batizovciach bol kaštiel, ešte je, ak nespadol, v Betlanovciach, nie v Batizovciach, pardon, v Betlanovciach je kaštiel, ktorom žili Turzovci. Ten kaštiel ide sa rozpadnúť. Sám som ho na vlastné oči v Lani videl. Už ho kúpila Maďarská republika. No, to chcem povedať. Ako je možné, že my nemáme pozornosti? No preto, lebo naši ľudia, ako si to ty povedal, aj tí, ktorí teraz sa prihlásili do diskusie, chcú hovoriť len o prítomnosti. Ale si všimnite, naši susedia, konkrétne teraz tí Maďari, urobia, opravia, chvála Bohu, dostane to na našom území, ale už tam väčšine bude pečať a bude to výklad taký, že Turzo bol Turzo a bol Maďar. A pričom Turzo nebol Maďar. Turzo sa narodil v Betlanovciach, zo Spiša pochádzal. No, takže trošku som odbočil, lebo všetko so všetkým súvisí a ak túto reláciu, respektíve iné veci, ktoré ja a iní kolegovia sa snažíme dať na papier, niekto bral vážne, tak by sa určite v rozpočte, slovenskom štátnom rozpočte našli prostriedky na podporu archeológie, na podporu kultúry ako takej, slovenskej kultúry a nie jej ohýbania všelijakými duhovými smermi, ale aj na školstvo, napokon aj na šport. Aj na šport. To znamená, že niektoré kroky absolútne aktualizujem tejto vlády, napríklad aj to ministerstvo športu a cestovného ruchu, zrejme zapadajú do potreby poznať viac minulosť, ale aj prítomnosť, ale široko rozpäťovo poznať aj súvislosti, ktoré navonok nie sú. Odbočím ešte na minútku, lebo som sa tak teraz rozbehol odbočujúco. Prídeme k časom, kedy slávna ríša Svätopluková zaniká, respektíve sa len premenuje, ale o tom budeme hovoriť na budúce. A my si myslíme, že v tom bol problém nacionalistický. No vôbec nie. Bol to problém konfesijný. Západní latiníci nemali radi rozvoj slovensko-byzantskej východnej liturgie a robili aj po smrti Svätopluka všetko proti tomu. K tomu sa ešte dostaneme, aby sme si nevystrelali patróny. Takže uzatvorme našu debatu o tom kniežati z Popradu. Už dávnejšie naši historici, archeológovia hovoria o nálezoch, ktoré možno, že by bolo treba len ešte väčšmi preskúmať. Hovoria o slovenských mykenách na Myšej hôrke, ktorú chránili najstaršie známe múry v strednej Európe. Našla sa tam v Ganovciach železná dyka spred zmeny letopočtu. Je najstarším dokladom výskytu železa v strednej Európe. My hovoríme, že železo vzniklo pred 1500 rokmi, niekde Chetiti to robili, niekde tam, ako je Irán. Ale u nás
je staršia železná dyka, ako teda je z prelomu letopočtu. Pri Prešove našli kúsok amfory so zvyškom omáčky z morských rýb garum, ktorú pridávali Ríme ku každému jedlu. Okolo Kežmarku sú nálezy rímskej keramiky, dokonca zlomky lámp z afrického Kartága. Jednak sa potvrdzuje obrovský vplyv Ríma na našich predkov, ale potvrdzuje to aj záujem o našich predkov, nielen preto, aby ich zlikvidovali tí Rímania, ale aby vyťažili čo najviacej spomedzi ľudí a z územia, o ktoré mali záujem. Takže nášho Mateja by sme mohli uzavrieť. Tento príbeh by sme mohli časovo rámcovať do života ľudu pod Tatrami ešte predtým, ako z Nitravy, či z jej okolia z Nitry vládol Samo a potom zrejme jeho synovia Svetoš a Maroš. Takže prejdime teraz, uzavrime v podstate obdobie rímske v našich dejinách, ktoré je stále otvorené z hľadiska nálezov archeologických a z hľadiska skúmania života ľudí a z hľadiska otvárania očí našim ľuďom, lebo ja naozaj som vďačný, že slobodný vysielač sa venuje aj histórii, ale nielen preto, aby sme teraz recitovali a dostávali známky z toho, kto bol, čo bolo, ale aby sme vedeli, že naši predkovia sa stretávali s problémami, za akými sa stretávame aj teraz, a nebyť toho, že ich vyriešili dobre, tak neriešili by sme dneska nič. Takže skúsme... Presne tak. Takže skúsme sa ešte pozrieť, pozerám na hodiny, ešte máme pár minút do polovičky, do pol 8. Tak skúsme sa ešte pozrieť teda na Sama. Samo, podľa všetkého, píšu to Fulské anály, nemecké anály, od roku 623 a 624 vládol, a zanechal po sebe 22 synov a 15 dcér, keď zomrel v roku 659 až 660. To znamená, že to je obdobie zhruba pred 1400 rokmi. A čo by sme si mohli a mali všimnúť, zapamätať alebo napodobniť z toho Sama? Tak predovšetkým, kto bol Samo? Zase pod vplyvom cudzích zdrojov jednoducho rapotáme, že to bol franský kupec. Samo bol franský kupec, ktorý kupčil a zrazu sa zatúlal medzi našich predkov, medzi Slovanov, už teraz môžeme hovoriť, Slovenov, a si ho zvolili za kráľa a vládol im a tak ďalej a tak ďalej. Treba predtým, ako by sme ešte hovorili, kto bol vlastne, čo by to znamenalo, keby bol Frank, treba sa asi pozrieť aj na to, kto sú Frankovia, hej? A potom sa vrátime ešte k odpovedi na otázku, kto bol Samo. Píše sa vo viacerých knihách, napríklad Gregor Turský vo svojej histórii Francorum, napísané v rokoch 574 až 594, to znamená, žil a písal v tých časoch, o ktorých teraz hovoríme, napísal: Frankovia pôvodne prišli z Panónie a najprv kolonizovali brehy Rína, potom prekročili rieku, pochodovali cez Turingiu a v každom okrese zeme, ako aj v každom meste, nasadili dlhovlasých kráľov. To píše Gregor Turský, nie Slovák. Za toto hovorím, že nie Slovák, aby sme si nemysleli, že nám chce nahrávať. A píše to na konci 6. storočia. Frankovia pochádzali z Panónie. Panónia, to je dnešné Maďarsko, predtým územie, kde žili Sloveni, kde vládol Pribina, kde vládol Koceľ a tam sa to všelijako striedalo. To je veľmi dôležité si uvedomiť, že Frankovia odtiaľ odišli a tam prišli a teraz sa snažia ich potomkovia ako keby dostať naspäť. Nie, my sme ich vytlačili, oni odišli. Opakujem to preto, aby som mohol teraz ešte spomenúť trošku, nehovorím, že konšpiračné, ale trošku také, keď niekto povie mávne rukou, ale v priorských dokumentoch, čo je predloha
filmu o Da Vinciho kóde, neviem, mnohí to videli, mnohí nie, hej, sa udáva pôvod franskej dynastie Merovejcov v gréckej Arkádii. Všimneme si, Frankovia, vieme, že prišli z Panonie a dokonca hovorí sa aj o tom, ich pôvod je v gréckej Arkádii. Grécka Arkádia to je Sparta. To je to mesto Sparta, ktoré vždy malo problémy s Atenami. A tí Arkádíci nespadli z neba, ale rokoch okolo narodenia Krista odišli z Palestíny, vlastne ešte pred tými rokmi narodenia Krista odišli z Palestíny a dostali sa po storočiach putovania do Sparty, do Arkádie a po ďalších storočiach putovania hore Dunajom sa dostali na stredný Dunaj, stredný Dunaj to sme my. A tu zrejme píše sa, že sa milovali a rozmnožovali s domácimi tótkami. Tót, to je ako domorodec. Maďari tótov nás volajú doteraz. A odtiaľ potom, keď prichádzali Huni, zase odchádzali títo nerolníci, títo viac menej bojovníci západným smerom. Na toto možno myslel Gregor Tursky, že z Panonie pochádzajú Arkádíci, Frankovia. No a ten rod Benjaminovcov je známy Biblii v tom, že keď Mojžiš odišiel na tú horu po 10 Božích prikázaní a tie dva kamene doniesol a dlho mu to trvalo, tak si krátili čas tým, že zhromaždili zlato, uliali zlaté tela a sa mu kláňali. No a ostatné izraelské kmene, tento najmladší Benjaminovský kmeň na základe toho prenasledovali a sú tam aj rôzne sexuálne záležitosti, lebo celé dejiny sú aj o vzťahoch mužov a žen. Ak sú o vzťahoch len mužov a len žen, potom to skončí tak ako neobzerajte sa pani Lótová, hej? No, tak to som len tak zanútil si. To znamená, že uzavrime, ak by bol naozaj samo Frank, tak zrejme jeho predkovia prišli z Arkády a z Panonie a pomiešané krv všelijaká možná. Keby bol Frank, tak ako to píšu niektoré dokumenty. Ale teraz predsa len, aj keď som v určitom zmysle spochybnil spis o obrátení Bavorov a Korutancov, tak predsa len v tom spise o obrátení Bavorov a Korutancov sa píše, že Samo vládol teda v rokoch 623-629 a uvádza sa tam, že Samo bol vojvodom tohto národa, bol akýmsi Slovenom menom Samo, žijúci v Korutansku. To znamená, že tá kniha o obratení Bavorov a Korutancov, ktorá má všelijaké údaje, má aj taký údaj, že Samo bol vlastne Slovenom. To znamená, či Frank, či Sloven zrejme mal korene v tomto prostredí, do ktorého sa vrátil v čase, keď to malo tak byť. Ešte by sme možno mohli povedať, že dynastia Merovejovcov založila tie slávne rody franské, ktoré potom vyústili do určitom čase sa stali teda cisármi Svätej rímskej ríše nemeckého národa, pretože sa spojili s rímskym pápežom. To je úplne iná téma. Hovorím to len preto, aby sme si uvedomili, že tá západná moc nespadla z neba, nič nepadla z neba, iba dážď. Tá západná moc sa odvinula od moci, ktorá má svoje korene u nás, Panonii. Panonia, to je priestor, skade vás srdečne pozdravujem. Sú to aj Jarovce, Rusovce, Čuňovo, sú to 3 dediny za riekou Dunaj. Takže, keď sme už takto charakterizovali Sama, tak ešte čím je vlastne známy a významný? Známy je tým, že jeho vrcholom bola bitka pri Vogastisburgu v roku 631,
ktoré predchádzala prudká diskusia medzi Samom a Fredegardovými. Fredegard bol nemecký, teda franský vyslanec, z ktorej vyplýva, že Samo spochybnil spojenectvo medzi pápežom a pápežským kráľom Dagobertom. Už som spomenul, že vzťah pápeža a pápežského kráľa bol vtedy právny alebo správny, keď sa prekonal arianizmus. Arianizmus, ktorý vlastne, už som to spomenul, povyšoval toho otca nad všetkých ostatných, teda pápeža nad kráľov. Pričom, ako vidíme, tuto sa tie ľady začali lámať a Samo, keď takto kritizoval spojenectvo medzi pápežom a pápežským kráľom Dagobertom, bol teda Arián? Je to možné? Je to možné, že bol Arián. Vyhlásil totiž, ak vy ste Božími sluhami a my psami Boha, vtedy vy neprestajne proti nemu konáte a my sme si vzali dovolenie zúbami vás roztrhať. To je citát Samových slov. Viete, my hovoríme a bereme to ako jednoznačne, že Samo patrí do našich dejín, aj keď naši priatelia, bratia jednoznačne hovoria, že vedia, že Samo bol prvním českým kráľom. No a to súvisí s tým Vlogasticburgom a jeho miestom. Národná banka Slovenska však práve to znamená koncom minulého roka, vydala 9 gramovú 100 eurovú zlatú mincu o premiére 26 mm pri príležitosti 1400. výročia vzniku Samovej ríše. No a v letačiku uviedla, že Samová ríša sa rozkladala na Morave, Slovensku a v Dolnom Rakúsku. Ani som neveril, ako moji priatelia z Národnej banky správne hodnotia históriu. To znamená, dotkol som sa Vlogasticburgu, pretože tam bola najväčšia bitka, tam porazil tých Avarov. A kde bola tá bitka? Kde sídlil Samo? No, keďže Samo bojoval s Avarmi, tak je pravdepodobnejšie, že aj sídlil a býval tam, kde boli Avári blízko. Avári v Čechách neboli. Takže ťažko hľadať Vlogasticburg niekde v západných Čechách, alebo až dokonca v Nemecku, hej? Ale skôr by mohol byť Vlogasticburg, keby sme hovorili Voga ako váhe, Burg, hrad na váhu, skôr by mohol byť v dnešnom Komárne, teda v ústí váhu do Dunaja. Pretože je zvykom, že miesta, lokality sa nazývajú podľa názvu menšej rieky, ktorá sa vlieva do väčšej. Takým dôkazom nech je Gran je Hron, a v latinčine je ostrihom Gran. To znamená, tam sa vlieva rieka Hron do Dunaja a to mesto sa volá Gran. Takisto by mohol byť Vlogasticburg tam, kde sa váha vlieva do Dunaja. To je môj výklad. A takisto Morava, mesto by malo byť tam, kde sa Morava vlieva do Dunaja. To je vlastne pod Devinom. A k tomu, kde bolo sídlo Rastislava a tak ďalej, sa ešte vrátime. Ja len teraz naznačujem, že uvažujeme tak, v takej logike, že rieky, ktoré sú stále rovnako pomenované, bez ohľadu na to, kto pri nich žije, tie by mohli nám odpoveď na to, kde bol Vlogasticburg. Ale ten človek, ten nemecký historik, ktorého som už niekoľkokrát spomenul, ináč má Slovenku manželku, možno preto rozmýšľa logicky, volá sa Hans-Dieter Tönsmayer, a ten využíva genealogicko-vlastnícke metódy myslenia, pracuje s darovacími listinami a tak ďalej. A podľa neho je v mene hradu Vlogasticburg obsiahnuté osobné meno Ogast. Meno slovenského pána hradu. Nož kde to bolo? Ostávam pri svojom presvedčení, že to bolo pri vtoku rieky Váhu do Dunaja. Takže Samo po 35 rokoch vlády na prelome roku 659 a 660 zomrel a ostalo po ňom 22 synov a 15 dcér, ktoré mal s 12 ženami. Pripomína mi to jedného z našich predsedov parlamentu do nedávna. No a... Máš prosím?
4 minúty. Dobre, tak budeme sa snažiť to už uzavrieť. Je skôr možné ako nemožné, že niektorí z týchto jeho potomkov, z tých 22 synov, boli jeho pokračovateľom. Áno, je možné, že nebol, ale to by muselo nastať niečo také ako zemetrasenie a o tom ani nejaké cudzie zase niečo. No, dobre. Nie, kľudne čítaj. Takže chcel som povedať, že keď sa nič také hrozné nestalo, čo by anály cudzie zapísali, tak je veľmi pravdepodobne, že to boli jeho synovia a na budúce, keď budeme mať možnosť, keď uznajú diváci či posluchači, že treba pokračovať tom, tak sme hovorili o možných jeho synoch Svetoš a Maroš, ktorí boli kráľmi, vládármi slovenskými na Slovensku podľa Juraja Papánka. Chcel by som teda, keďže má náš moderátor a koordinátor Rastio upozorňuje, že ideme končiť, tak chcel by som sa blížiť k záveru. Rímske obdobie bolo obdobím, kedy vlastne ešte Slováci svoje dejiny nemali. Tak oficiálna historiografia hovorí, že naši predkovia sa sem nasťahovali až v 5. 6. storočí. To znamená, že toto, čo som doteraz hovoril, možno, že mnohí povedia a hodia rukou, to sú také blufy. A lenže ja osobne mám dneska meniny, ale ja osobne mám DNA skúšky urobené u docenta Feráka, ktoré hovoria, že moji predkovia žili na tomto území 50 až 80 tisíc rokov. Moji predkovia podľa genetiky. A takých Slovákov je 55%, 60%, neviem. Veľa percent je takýchto Slovákov. Teda potom zrejme, ak máme gény ľudí toľko 10 tisíc rokov, ktorí žili pred nami, máme právo hovoriť a pýtať sa na to, ako sa oni správali, lebo tie gény nás nepustia. A čítal som minule, je to ináč môj kamarát, priateľ, dokonca historik, ktorým si vymiame občas názory, ktorý povedal, že národ vzniká nie z génov, ale z kultúry a jazyka. Tak som povedal, opýtal som sa, to ja, Marián Tkáč. Keby som žil v Číne a naučil sa po čínsky, budem Číňanom? Hej? Takže ja verím genetike, verím tomu, že v istom zmysle máme podobné gény ako naši južní susedia Maďari, a to preto, že drahá je tá riedka kaša. Drahá je riedka kaša. Marián, všetko najlepšie k tvojim meninám prajeme. Musel som ti to pripomenúť. Ja tu mám ináč zapísané. Dobre. Dobre, ja ešte prečítam túto poznámku pána poslucháča. Máme ten e-mail, dá sa povedať, od Michala. Odporúčam vám, pán moderátor a pán Tkáč, aj poslucháčom, vypočuť a pozrieť na YouTube prednášku od človeka, ktorý vie čítať staré obrazové písmo Bilvica, a on vám v prednáške s názvom Rus Slovienov a Rus Kievska roku 2019 na YouTube kanáli, ktorý sa volá Kultúra Slovienov. Čiže poslucháčom odporúčame aj tento zdroj informácií. Ja by som ešte povedal, v relácii ako ďalej sa pokúšame samozrejme prísť na riešenia, ako riešiť problémy súčasnej spoločnosti. Bohužiaľ, tak ako hovoril pán Dudáš, naša spoločnosť je mentálne kolonizovaná, nepozná procesy, ako fungujú vo svete, nepozná svoju históriu. Preto sú naše relácie pri hľadaní odpovedí ako ďalej venované práve mentálnej dekolonizácii nášho národa, aj práve vysvetľovaním týchto procesov. Jedine tak sa budeme môcť zodpovedne rozhodovať o našej budúcnosti. Marián, ďakujem veľmi pekne. Určite budeme pokračovať v našej relácii. Ja som rád, že sme sa mohli takto porozprávať, a ja verím, že presvedčíme ľudí, keď už budeme sa blížiť k prítomnosti, že ešte viac to, čo vieme o minulosti, ovplyvňuje naše konanie teraz. Určite áno. Ďakujem za pozornosť, milí poslucháči, a prajem vám kľudnú a pohodovú dobrú noc. Dovolte mi dnes sa rozlúčiť kúsok netradične, tichou spomienkou na nevinné obete sobotného teroristického útoku v Moskve. Ďakujem. Я не верю, что так может быть.
Просто взять и жестоко убить, чью-то жизнь как свечу погасить. Я не верю. Эту боль на душе не унять, но я знаю, что нас не сломать, и нам больше нельзя отступать. Отныне навсегда в каждом сердце России. 22-03-24. Боже, помоги нам грешным, без Тебя не сможем. Наша вера и молитва нам поможет. Не забудем никогда, в нашем сердце навсегда. Этот день мы будем помнить до конца. Я не знаю, кем надо стать, чтобы взять и в упор расстрелять, чтобы жизни невинных забрать. Я не знаю, эту боль на душе не унять, но я знаю, что нас не сломать, и нам больше нельзя отступать. Отныне навсегда в каждом сердце России. 22-03-24. Я не верю, что так может быть. Просто взять и жестоко убить, чью-то жизнь как свечу погасить. Я не верю. Навсегда в каждом сердце России. 22-03-24.